má správne oblečenie, čo? No. Tamto. No dobre. Mám zoberú aj papiere, ktoré nemám. Mám Vlado bez príľby, bez prsáku. Ešte dáno. Druhé bez príľby. Riflách, teniskách, no. Oblečenie to je jedno. Na oblečenie nezáleží. Môže liezť aj tangáčok. Áno, príľby ako nulové. Keby sa tu Maroš Šajnoha zjavil, joj, jak by Vladina dodrbal. A hlavne by dodrbal, keby včera tam bol. Jak som sa ja pokúšala, len s to podprsenkou vyzhol. S obojkou. Prsný úväzok som mala, tak som išla. Ale neobťahujú. Lebo neobťahol ma, tak 2 karabínkami mi to načtrikovali. Lebo ani jedna sedačka, ani do jednej sedačky som si nevedela odstať. Bolo to vám ťažké? Áno, nie. Len dotiahnuť k nemu som na špičkách som. Už len to bolo ukážkové. Divné pokusy. Myslím, že vtedy by bol Vladino na úrovni klinku, že porušil všetky. Len som prežila. Áno. Dívam ďaleko tú kameru. Musím si to bližšie. Jan do kúta. Teraz sa mi to drti, neviem.